Jasné, dobré ráno vám prajeme. V dobrej nálade pokračujeme ďalej aj po aktuálnych správach, lebo sa tešíme, že tu máme hostia, ktorého sme dávno nevideli. Je to Kristýna Tormová a úžasne vyzerá, ale má veľa noviniek tak, v živote. Tak v rámci rána, akože teda tak. Tak v rámci rána vyzerá úžasne, aby som to teda popravil. Dobré ráno, ďakujem veľmi pekne, že som sa mohla dostaviť. Po časí, keď Katka nám hovorila, ako bude, sme počítali, kto má koľko detí. Ty si na čísle 2. Ty máš svoje 3 vlastné, ale teraz si ešte k tomu pridala 2, ktoré si adoptovala. Na diaľku teda, Rosemary, hej. Akože... Na diaľku, ale bola si ich navštíviť. Áno. V Afrike, ano. Ak sa nemýlim. Mary a Rosemary. Mary a Rosemary. Mm-hmm. No, Mary už máme, áno, tento typek bol najlepší. Ale... To sú tvoje zábery, hej? No ten, a tento je tiež výborný. Víš čo, ja vám len budem popisovať. No, áno, bola som v Kenii, pretože vlastne som ambasádorkou pomoci deťom v Afrike. Čo môže byť srandovné, že ako mi to vôbec napadlo. Tu som sa vlastne prvýkrát stretla s mojou Mary. A teraz sa tu zase rozrevem, lebo to bolo neuveriteľné. Ju máme adoptovanú, to je také blbé, ju podporujeme tak. Vlastne každomesačnou sumou vlastne od januára. Pretože keď som pomáhala Ukrajincom, tak mi nejaký hejter na Instagrame napísal, lebo to vždy si nájde, pri každej pomoci si niekto nájde. Už šípim, že kam ideš. A akože prečo pomáhaš Ukrajincom? A ja že prečo nie? Prečo radšej nepomáhaš deťom v Afrike? A ja že výborný nápad. A zhodou okolosti sa mi vtedy ozvali, že či by som im nepomohla s týmito projektami v Afrike. Že no daj, teraz na to čakám. Takže to úplne sadlo a takto nám bola pridelená táto Mary. Tu nás dostala vlastne Elu a Matildu, aby mala. A to je krásne dievčatko. Tvoje dievčatka, hej, tvoje skutočné dcery. Áno, a napríklad ten chlapček v tom pásikavom tričku, tak to je Tani Pauhofovej. Adoptívne. Hej, hej, a to je vlastne brat mojej Rosemary, to je tá naľavo v tých červených šatách, toto je moja Rosemary. Tu som si priadoptovala vlastne potom, ako som prišla do sirotinca v Kenii, pretože sme si padli do oka a ona má 9 rokov a starala sa 4 mesiace o svojich súrodencov, štvoročné dvojičky, ono úplne sama, staršia. Lebo mama od nich odišla. Celý ten sirotinec je vlastne, tam sú iba deti, ktoré našli na ulici a ich vlastne takto zachránili. Pozrite sa na tohto typka, toho milujem úplne. A tento druhý, to je akože, oni sú strašne milí. No, telesný ekvilibrista. Z nich ide veľmi dobrá energia. Absolutne. Mm-hmm. Viete čo, ja som si myslela, že keď tam prídem, som tak stále rozmýšľala, že čo sa mi tam stane, že som v tom hľadala samozrejme nejaký hlbší zmysel, lebo akože vieš, something like Princess Diana, but absolutely different, but no same. Still same. Nie, srandujem. A som myslela, že tam budem nejak plakať, alebo že to bude také veľmi smutné. A jediné, z čoho som tam mala pocit nejakej úzkosti, sme boli my. Aha, okay. Že aký sme tu nevďační, rozmaznaní, nemáme čas, vôbec si nevšímame dôležité veci a to bolo vlastne jediné, čo mi tam vadilo, som si bola ja sama. Čiže si vlastne zistila, že žijeme sa si naozaj dobre, ale vadia nám veľakrát maličkosti. A tak. Toto je také zrkadlo vždy, keď ideš do nejakej takejto krajiny. Ty si ich teda navštívila a ako ste sa dorozumievali, lebo však tam je svahilčina a už aj deti vedia po anglicky? Áno, no vedia. Práve vďaka tomu, že všetky tieto deti majú svojich podporovateľov zo Slovenska, napríklad celý ten sirotinec funguje iba vďaka Slovákom. Ja mám napríklad Rosemary, nechcem to moc do telky hovoriť, ale ja mám to dieťa s bratom. Chvíľko to trvalo. No vlastne, lebo jeden jej platí školu a druhý jej platí sirotinec a vlastne v rámci toho všetkého to jedlo. A oni, tie deti, sú tak strašne vďačné, že to nie je tak, že nejaký no-name typek zo Slovenska ma akože podporuje, ale je to, že oni za tebou chodia, že you're from Slovakia? Teda vedia po anglicky, lebo chodia do tej školy. Všetci vedia po anglicky, štvoročné deti vedia po anglicky. A že, ja že áno, že you know Hanna? Ja že no. You know Hanna, my friend Hanna from Slovakia? A ja že nie. A potom mi to došlo, ja že well, I know her, že poznám ju. A ona, že mohla by si jej povedať, že som strašne vďačná za to, že ju mám, lebo že mi zmenila život. A ja, že jasné, v pohode. Takže pozdravím Hanu ináč, neviem, ktorá... Asi teraz je tá príležitosť Hanu pozdraviť. Dúfam, že toto teraz nepozerajú v Kenii, lebo teraz sa prezrádzam vlastne. Ale takto ďalšie, že you know Branko? Že poznáš Branka? Ja, že yes, of course. Can you give him a hug? Že môžeš ho objať? Čiže oni sú naozaj takto naviazaní. Pre nich je to vzdelanie
dovolím si povedať, na úrovni Boha, oni sú tam naozaj veľmi veriaci a oni vždy ďakujú Bohu za vzdelanie. Lebo tam bez toho vzdelania vlastne nemôžeš robiť ani pokladničku v obchode. Tam je to pre nich neskutočne dôležité a oni si to tak strašne vážia. Oni sa tak drillujú, že naše hnusné, rozmaznané, lenivé deti, to teraz bude, že Tormová nadávala na slovenské deti. Neboj sa, zase si to prečítaš. Ale nejde. Vidíme teraz v ilustračných záberoch, že rozbalujú Mary a Rosemary darčeky práve od tvojich biologických detí. Vtedy som ešte nemala Rosemary. Rosemary sme si padli do oka, to bola láska na prvý pohľad. Áno, takto oni jej nahrali video a vlastne ešte si spravili tie účesy, čo majú tie bábiky, prosím pekne, hej. A jej vlastne poslali, aby sa mohla stretnúť so svojimi slovenskými sestrami, lebo ja to robím do veľkej miery aj kvôli svojim deťom, aby videli, že pomáhať je dôležité, aby videli vlastne tie dôsledky toho všetkého. Aj preto som tam išla, aby som to videla na vlastné oči, aký to má efekt a že to nie je žiaden odžup a že naozaj je to veľmi dôležité a tie deti sú neskutočné a šťastné a vďačné a asi som nikdy nezažila toľko naakumulovaného šťastia a radosti fakt ako v tej Kenii. Myslím to úplne úprimne, že to bola pre mňa taká nálož dobrá, že keď to dobro zažiješ, tak potom v neho musíš už veriť aj všeobecne, vieš. Ono to asi tak trošku aj kompenzuje to, čo si možno aj ty zažila v tých posledných mesiacoch. A hovoríme aj o tých atakoch, čo sa týka hejtu a ľudia sa k všetkému vyjadrujú. Ale vieš, je to inšpiratívne. No je, takže čakáš ďalšie návrhy, že kde pomôcť ďalej, že... No ale spýta sa človek asi aj ťažko nejak vyrovnáva, či? Popri všetkých povinnostiach. Či už to vieš tak akože vyfiltrovať? Vieš čo, už som si na to zvykla, lebo som to už musela prijať, akože je to súčasť toho, čo robím, tým, že vlastne moja práca, nech to znie akokoľvek, sú sociálne siete. A už som si na to zvykla a ako ja hovorím, že moja filozofia je, že si urobím z viete čoho bič, tak... Čo? Aha, viem. Tak vieš, ja si, vieš, čo to je pre mňa, si pripomína, že som v televízii, že nemôžem všetko tak vlastne pre mňa je to fakt veľmi inšpiratívne a dobre sa mi píšu články potom o tom a blog a dobre sa mi otvárajú niektoré témy, veď vy sa tu s tým stretávate tiež. Ja myslím, že v tejto televízii aj v Telerane ste veľmi férovi k dôležitým témam, ktoré sa dejú, takže tiež to poznáte, že vlastne ten hejt ako keby otvára možnosti, ako ďalej pomáhať. A takže takto som si to pretransformovala. No. Teraz uvidím, lebo teraz sa snažíme dostávať vlastne sirotinec tam v tej Kenii, kde žije naša Rosemary. A to ešte len bude podľa mňa, že prečo iným staviame sirotinec. No, aj. Oni tam ale nemajú odštatu takto, akože, že vlastne ja nehovorím, že tu sú deti v detských, alebo teda nie v detských domovoch, u tých náhradných rodičov, že to je to najlepšie, čo sa im v živote stalo, ale je to skvelé, že tu táto možnosť a tam to nie je, lebo napríklad aj tá pani sa volá Lucy, ktorá založila tento sirotinec v Kenii, tak ona to spravila z vlastnej vôle, že ona naozaj najprv dávala deťom na ulici jedlo. Moja menovkyňa. Áno, to je, áno, tak potom z toho vzniklo, že bývajú v takejto plechovej bude, to je to za nami, kde naozaj chodia na záchod do tureckého záchoda, kde fakt nechceš ísť na záchod. Takto sa dohodneme, že keď bude to vybudované, tak prídeš s týmto entuziasmom a nadšením nám o tom znova porozprávať do telerána. Dobre, ale ty nám v tom pomôžeš trošku tiež, dobre? Už som in. Ďakujem ti veľmi pekne, nech sa ti darí a nerobíš to takéto dobro aj naďalej. Ďakujem, že ste týmto našim deckám venovali priestor, lebo to je veľmi dôležité. Posielam vám tú ich energiu. Ďakujem.